komórke. Poznám miestečko môjmu srdcu drahé, kam chodím v radosti i cez žialu plameň. Kde to miesto je? V tichej komórke. Otče, slúbil si, že počuješ vzlik môj. Daj silu vždy s radosťou tam ísť, tam do tichej tmy mojej komórky. Že my biední, hriešní ľudia môžeme skrze modlitbu vstúpiť do spoločenstva so živým Bohom, je niečo také veľké a vznešené, že už len pomyslenie na to nás musí naplniť chválou a vďakou. Že prach a popol smie hovoriť s vládcom celého vesmíru, že Boh vo svojom slove nás k tomu vyzýva a zaslúbil vypočutie, ba že to počas tisícročí dosvedčujú nespočetné hlasy. On vypočuje modlitbu. On vykoná, čo žiadajú zbožní a pomôže im. To posilňuje dôveru a pozdvihuje mysel. Aký chudobný a pustý by bol život, keby sme sa nemohli modliť. On dáva mladým havranom, ktorí volajú. Žalm 147:9 hovorí nám žalmista. Toto slovo sa už mnohému Božiemu dieťaťu, ktoré sa cítilo veľmi chudobné a biedne, stalo tichou útechou. Keď berie na svoje srdce dokonca volanie havranov, ako by nemal počuť aj mňa? Medzi veľkým zástupom modlitebníkov nachádzame nielen ohromných hrdinov, ako Abraham, Mojžiš, Samuel, Eliáš, Daniel. Nie, sú tam aj mnohí chudobní a nepatrní, celkom skrytí a malí. Áno, malí, nie sú to práve oni, ktorí môžu najhlasnejšie kričať? Nepreniká práve ich nástojčivé volanie cez všetky prekážky a nenachádza vypočutie? A čo mám povedať o nás starých? V tomto bode, tak sa mi zdá, sa obdivuhodne stýkajú detskosť a staroba. Veľká, aktívna práca nášho života až po určitý stupeň prestala. Zostáva nám viac času ako predtým na modlitbu. Naša sila v mnohom ubudla, ale volať, kričať, modliť sa ešte môžeme. Môžeme to snáď lepšie ako hocikedy predtým. Bola som na pochybách o tom, aký nadpis by som mala dať tomuto odstavcu. Takmer som napísala v svätyni, s narážkou na Annu, ktorá nevychádzala z chrámu, ale Bohu slúžila vzlikmi a modlením dňom i nocou. Bola by nám v skutku krásnym vzorom a našou snahou má byť stále zostať v svätyni spoločenstva s Bohom. Ale ešte vnútornejšie, bližšie sa ma dotklo slovo, ktoré náš Pán a Spasiteľ sám použil, keď dával svojim učeníkom vzácne inštrukcie o modlitbe. Keď sa modlíš, vojdi do svojej komórky a zavri dvere a modli sa k Otcovi v skrytosti. A tvoj Otec, ktorý vidí v skrytosti, odplatí ti zjavne. Tvoja komórka. Ako príjemne nás povzbudzuje tento výraz. Musí existovať tiché miestečko, kde je na chvíľu vylúčený ruch všedného dňa, ako tie zvláštne priestory, do ktorých nás vedú, keď uprostred veľkomestského ruchu chceme nadviazať telefonický rozhovor. Väčšina z nás má zaiste také miesto, ktoré sme zvláštnym spôsobom urobili, alebo by sme mohli urobiť svojou komórkou. Nezáleží na mieste, ale na stíšení sa pred Bohom. Ako svetlý oblak Božej prítomnosti naplňal izraelský chrám a kadidlový dym modlitby vystupoval k nebu, tak veje Boží duch okolo miest, kde jeho vyvolení k nemu dňom i nocou volajú. Istý mladý človek, ktorý raz pri návrate z dlhej cesty nenašiel viac medzi živými svoju zbožnú matku, vyslovil, keď vkročil do jej izby, slová. O, ako dobre mi je tu! Každá stolička vonia modlitbou mojej matky.
Modlitbu pomenovali dýchaním duše a aj ním je. Aké je dôležité, podľa apoštolovho napomenutia, neprestane sa modliť. Tak ako neprestane dýchame, tak je potrebné v určitých hodinách sa zvláštnym spôsobom ponoriť do spoločenstva s Bohom a z toho získavať silu. Potápači na dne mora musia svoje prístroje vždy znovu nechať naplniť čistým vzduchom z hora, aby bez škôd zniesli dusivé plyny hĺbky. Také vždy nové naplňanie hľadá kresťan v modlitbe. Hľadám tvoju tvár a trápi ma smet. Môj Bože a môj kráľ, skloň sa ku mne hneď. V pokore ticho kľačí moja duša. Čaká na radostný svit tvojho lúča. Skropený krvou smiem sa smelo blížiť. Ty si ma volal, cestu dal pripraviť. To svetlo nezahalí žiadny stieňou. Budem sa ťa vždy držať svojou vierou. Nasledujúce myšlienky by chceli byť ako skromný návod k modlitbe tomu alebo onomu môjmu čitateľovi a poskytnúť mu malú pomoc. Podľa mojej skúsenosti je veľmi užitočné a veľmi dôležité začať modlitbu vzývaním Boha. Myslím tým vedomé vstupovanie do prítomnosti Pána, do audienčnej siene kráľa. To chráni pred nestalými myšlienkami, ktoré tak často zaútočia na modlitebníka práve vtedy, keď sa chystá modliť. Keď v tichosti pokrakneme pred Bohom, chceme si vopred vyjasniť, čo robíme a čo chceme povedať. Aký cenný obraz nám kreslí prorok Izaiáš. V roku, keď zomrel král Uziáš, videl som Pána sedieť na vysokom a vyvýšenom tróne a okraje jeho rúcha naplňovali chrám. Serafíni stáli nad ním, každý mal po 6 krídel. Dvoma si zakrývali tvár, dvoma si zakrývali nohy a dvoma lietali. Jeden privolával druhému: Svätý, svätý, svätý je Hospodin mocností, plná je všetka zem jeho slávy. Izaiáš 6:1-3. Od týchto blahoslavených duchov sa môžeme učiť, čo je to vzývať Boha. A tento Boh je náš Otec. Ale modliaci sa kresťan hľadá v komórke aj tvár svojho Spasiteľa Ježiša Krista. V duchu počuje slová, ktoré dnes, skoro po 2000 rokoch, sú ešte rovnako pozývajúce ako vtedy, keď zazneli prvýkrát na pahorkoch Galilej. Poďte ku mne, ktorí sa namáhate a ste preťažení, a ja vám dám odpočinutie. Alebo iné volanie, ktoré zvučí z chrámových schodov v Jeruzaleme. Kto žízni, nech príde ku mne a pije.
Myslí na to, ako sa raz Ježiš prívetivo sklonil ku slepému žobrákovi a povedal: Čo chceš, aby som ti urobil? A hľadí vo viere k svojmu vyvýšenému pánovi, ktorému je daná každá moc v nebi i na zemi, a ktorý ešte na tróne slávy nesie znaky svojho činu vykúpenia a je nazvaný baránkom, ktorý je zabitý a vykúpil nás Bohu svojou krvou. Áno, na srdce Spasiteľa položme naše vzliky. A v tichosti otvorí Otec naše srdce pôsobeniu a moci Svätého Ducha. Stíšenie pred Bohom je podstatnou časťou modlitby. Tu môže Pán hovoriť k nám a usmerňovať naše duše podľa svojej mysle a záľuby. Len skrze Svätého Ducha sa môžeme opravdivo modliť, pretože my nevieme, o čo máme prosiť, ako sa patrí, ale Duch samotný nás najlepšie zastupuje nevýslovnými vzdychmi. Rimanom 8.26. Vzývajme teda a kláňajme sa a padnime pred Pánom, naším trojediným Bohom. Dôležitým bodom pri modlitbe je ďakovanie. Nikdy nezabudneme túto časť modlitby. Kto vďaku obetuje, ctí ma, hovorí sám Pán. A to je cesta, na ktorej mu ukážem svoju spásu. Vďačným ľuďom radi dávame vždy nové dary. Koľko reptania, vzdychov a nárekov musí Pán počúvať od svojich detí. O, urobme mu predsa aj radosť tým, že mu opravdivo zo srdca poďakujeme za všetko jeho dobrodenie. Keď malé dieťa, ktoré dostalo dar, príde k matke, objíme ju okolo hrdla a zvolá: Ďakujem, ďakujem. To poteší srdce matky a je to aj dieťaťu požehnaním. Robme to teda aj voči nášmu nebeskému Otcovi. Príjmime so žalmistom sväté rozhodnutie. Chcem Pána chváliť po všetky časy. Jeho chvála nech je vždy v mojich ústach. Učme sa ďakovať mu za všetko, pretože všetky jeho cesty sú dobrota a milosrdenstvo. Úzko spojené s ďakovaním je vyznanie hriechov. Je nanajvýš dôležité, aby naše srdce bolo vždy v úplne správnom pomere k Pánovi. Preskúmaj ma, o Bože, poznaj moje srdce, prosí Dávid v 139. žalme. A inokedy sa modlí: Odpusť mi aj skryté chyby. Ako je to dobre, že máme prameň, ku ktorému môžeme prísť so všetkými našimi hriechmi a bremenami. Kto sa okúpal, hovorí náš Pán Ježiš Kristus, nepotrebuje nič, len aby si umyl nohy. A tým nás učí, že sa nielen smieme po všetky časy tešiť z milosti, ktorú vykúpil krvou, ale že sa s celou vážnosťou musíme očisťovať od všetkých nových poškvrn. Tým nie je povedané, že vždy treba vyznávať čosi zvláštne. Pavel hovorí: Učím sa mať vždy dobré svedomie. To má byť aj naše cvičenie. Ale k tomu patrí rídza otvorenosť pred Bohom i pred ľuďmi. Najhroznejším zlom je sebaklam. Bolesťou všetkých bolestí je hriech. Istého Božieho muža, ktorý zvláštnym spôsobom vyžaroval svetlo a silu, sa raz opýtali, čo bolo tajomstvom jeho požehnaného života. Takmer prekvapený odpovedal: Ak mám nejaké tajomstvo, tak to je to, že som nikdy nenechal, aby sa nahromadila hrba smetí medzi mojou dušou a mojim Bohom. Takú škvrnu, ktorej som si vedomý, prinášam okamžite pred môjho Pána. Hľadám odpustenie a očistenie v jeho krvi, a o to pevnejšie sa pripojím k nemu.